Boris Valábik a Marián Gáborík v ďalšej časti populárnej talk show, v ktorej tentoraz vyspovedajú profesora Vladimíra Krčméryho. Čo sa týka toho očkovania, tuto môj kolega Boris, že on by si to dal radšej pichnúť do zadku ako pendepon. Dá sa to? Je to v poriadku, áno. Vy ste hrávali hokej. Ale vy nebudete príklepom spriedať. Boris a Brambor. V premiére. V piatok o 21.55 na Jednotke.